Ďakujem pekne. Vážený pán minister, vážené dámy a páni. Došiel som na ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí trošku aj tak formálne a politicky uviesť nového ministra v čase, kedy je svet úplne iný, ako bol možno pred 5 alebo 10 rokmi. Toľko vážnych udalostí prebieha, že našou povinnosťou je ponúknuť na tieto celosvetové zmeny nový charakter, novú kvalitu slovenskej zahraničnej politiky. Ja si želám, aby slovenská zahraničná politika už nebola taká konzervatívna, taká ťažkopádna a neschopná prezentovať slovenské národné záujmy. Máme spoločný názor s pánom ministrom zahraničných vecí, Jurajom Blanárom, že našou povinnosťou je robiť zahraničnú politiku, ale dávame k tejto zahraničnej politike ešte jeden prívlastok, dokonca dva, suverénnu slovenskú zahraničnú politiku. Nič sa nemení na našej základnej zahranično-politickej orientácii. My si veľmi vážime členstvo Slovenska v Európskej únii. To som prezentoval tak na stretnutiach s predstaviteľkou a šéfkou, predsedničkou Európskej komisie. Ale to som prezentoval aj vo svojich vystúpeniach na Európskej rade. To ale neznamená, že nebudeme vyslovovať svoje vlastné suverénne postoje. To ale neznamená, že budeme hovoriť a súhlasiť s niečím len preto, lebo sa to patrí. Pre mňa argument, lebo sa to patrí, alebo je to politicky korektné, neexistuje. Buď máme o niečom svoje presvedčenie, máme k tomu argumenty a budeme sa naozaj tváriť ako suverénni slovenskí politici, alebo sa zaradíme do radu politikov, ktorí iba opakujú to, čo pripravil a vymyslel niekto iný, len preto, aby mali pokoj v medzinárodných vzťahoch. Nič sa nemení na našej pozícii k NATO. My sme a chceme byť členským štátom NATO, chceme si plniť záväzky, ktoré vyplývajú z tohto členstva. Ale nech sa na nás nehnevajú naši spojenci v NATO. Máme iný názor na niektoré témy. Máme iný názor na vojenský konflikt na Ukrajine, ktorý sa dostal do totálne patovej situácie. Kto sleduje udalosti na Ukrajine, musí potvrdiť, že nastal čas totálneho zbytočného zabíjania ľudí bez akýchkoľvek výsledkov. Totálneho míňania vesmírnych súm peňazí. Uvedomte si, že dostáva Ukrajina pomoc z Európskej únie na úrovni 1,5 miliardy eur mesačne. Predstavte, že sa pripravuje ďalší objem prostriedkov v objeme 50 miliard. Bez toho, aby sa akékoľvek zmeny udiali na vojenskom fronte, bez toho, aby bolo jasné, že to niekam smeruje. My preto budeme vysvetľovať našim partnerom naše suverénne postoje, že nemáme záujem vojensky podporovať Ukrajinu, ale súčasne budeme ponúkať to, o čom sme verejne a otvorene hovorili. Inú formu pomoci Ukrajine, ak Ukrajina takúto pomoc potrebuje. Teší ma, že je na stole myšlienka pomoci Ukrajine, pokiaľ ide o odmiňovanie. Neviem, či si to uvedomujeme, dámy a páni, ale vraj na seba vypália každý mesiac 200 tisíc delostreleckých nábojov. To znamená, že Ukrajina musí byť posiata, pokiaľ ide o frontovú líniu, obrovským množstvom aj nevybuchnutej munície. Blíži sa zima. Ak potrebuje dnes Ukrajina mobilné vykurovacie zariadenie, ak potrebuje všetko na prežitie zimy v solidných podmienkach, Slovenská republika je pripravená, pretože my máme veľké srdce a Slovensko veľké srdce preukázalo hneď niekoľko hodín po začatí vojnového konfliktu, keď naši ľudia vítali Ukrajincov na území Slovenska, delili sa s nimi o jedlo a ponúkali im aj ubytovania. Ja si myslím, že Ukrajinci, ktorí zostali na území Slovenska, to našli svoj druhý domov. Jednoducho sme politici,
ktorí sa pozerajú na svet dynamickejšími a suverénnejšími očami. A ja som poprosil dnes pána ministra, pretože viem, že má rovnaký názor, aby v tomto duchu znela aj časť programu vyhlásenia vlády, ktorú pripravujeme v tomto okamihu. S pánom ministrom sme si urobili aj prvý plán zahraničných iniciatív. Predovšetkým chcem potvrdiť, že máme záujem navštíviť ako prvú krajinu Českú republiku a k tejto dohode došlo aj na stretnutí s pánom predsedom Českej vlády, pánom Fialom na okraj samitu Európskej rady v Bruseli. Verím, že hneď po Prahe príde k návšteve Berlína, pretože som hovoril so spolkovým kancelárom a dohodli sme sa, že navštívim Berlín, pretože my si musíme vysvetliť aj niektoré súvislosti stranického spolužitia. Tu sú nezmyselné rozhodnutia, že dve sociálno-demokratické strany boli potrestané za to, že sa rozhodli spolupracovať so Slovenskou národnou stranou. Pritom to je tá istá Slovenská národná strana, ktorá bola s nami v koalícii v roku 2016 spoločne s Mostom Híd. A bol to Most Híd, ktorý povedal, že nikdy nedosiahla maďarská národnostná menšina také výdobytky, ako práve za tejto vlády historického zmierenia. Plus si myslím, že musíme hovoriť s Nemeckom aj o veciach, ktoré sa týkajú hospodárskej spolupráce, pretože my sme v Európe takí zamilovaní do seba. Si myslíme, že sme najlepšie a najkrajší. Ale potom zistujeme, že najlepšie a najlacnejšie autá elektrické robia v Číne. My si myslíme, že sme najlepší vo všetkom. Prijímame svetové ciele. Chceme byť vo všetkom prví. A potom zistujeme, že jeden región za druhým nás predbieha v konkurencie schopnosti. To sú témy, ktoré musíme začať otvárať a hovoriť o nich pravdu. Pretože ak si budeme zakrývať oči a tváriť sa, že to tak nie je, tak ako to povedal jeden múdry človek, z Európy sa stane pekné múzeum, ktoré budú radi navštevovať návštevníci zo zahraničia preto, lebo je pekná Európa, má krásnu históriu. A to je málo. Z takéhoto druhu cestovného ruchu pravdepodobne Európa nevyžije. Pripomenul som vedeniu ministerstva zahraničných vecí, že nám musí záležať na spolupráci krajín V4. Áno, pán premiér Českej republiky potvrdil, že nebude zvolávať V4 dovtedy, pokiaľ nebude ustanovená nová poľská vláda. S tým sa dá pochopiteľne súhlasiť. Ale v týchto časoch, keď napríklad ideme robiť revíziu viacročného finančného rámca, teda revíziu európskeho rozpočtu, je spolupráca krajín V4 nadovšetko dôležitá. Pretože ak budeme pohromade a povieme, že si neželáme škrty v oblasti kohézie, teda odstraňovania regionálnych rozdielov, a neželáme si škrty v oblasti poľnohospodárskej politiky, tak neurobia nič, budú to musieť rešpektovať. Ale keď každý pôjde po svojom a bude si individuálne presadzovať svoje záujmy, tak malé krajiny môžu byť výrazne poškodené pri tejto revízii viacročného finančného rámca. Ja sa teším na spoluprácu v rámci V4 a po návšteve Prahy a Berlína by som veľmi rád navštívil Budapešť a potom pochopiteľne hneď po inštalovaní novej poľskej vlády by som rád sa stretol aj s novým poľským premiérom. Hovorili sme pomerne veľa dnes o tom, čo môžeme viac urobiť, pokiaľ ide o zahraničnú politiku v oblasti podpory slovenskej ekonomiky. Ja vás tu nebudem klamať, pretože keď sa pozriem na počet obchodných radcov, ktorý zostal, tak to je výsmech, kde sme sa dostali. Mám taký pocit, že toto ministerstvo sa ostatné 3,5 roky hrálo na len diplomatov, na politických diplomatov. Prakticky všetko je zanedbané. Pýtam sa, ako boli dotiahnuté investície na Kube, kedy Slovensko patrilo medzi najväčších investorov na Kubu. Pýtam sa, aké sa prijali iniciatívy v iných štátoch sveta. Nehovoríme stále iba o západnej Európe a Európskej únii. Ten svet sa úplne mení a tá dynamika sveta je určovaná niekde úplne inde ako v Bruseli. Bohužiaľ, musíme si to všetci priznať. Preto, keďže nevieme urobiť okamžité zmeny, ktoré by nám zabezpečili, že všade budeme mať kvalitných ekonomických diplomatov, tak sme sa zhodli na tom, že naše iniciatívy, pokiaľ budú mať bilaterálny charakter, pretože my sme súčasťou multilaterálneho sveta, pokiaľ ide o Európu a pokiaľ ide o NATO, tam máme svoje povinnosti, ale bilaterálny svet nás musí zaujímať len z pohľadu toho, že či nám to niečo prináša alebo neprináša. Prejavil som veľký záujem o návštevu Číny a Vietnamu.
Nebudem teraz hovoriť dopredu, bavíme sa o jednej obrovskej investícii, ktorá sa týka Slovenska, pokiaľ ide o Čínu. Pokiaľ ide o Vietnam, priznajme si, legálna migrácia nikomu nemôže vadiť a pokiaľ nám hlásia zamestnávateľia, že im chýba obrovský počet kvalifikovaných ľudí, budeme sa musieť niekde pozrieť, pokiaľ neurobíme zásadné zmeny v školskom systéme na Slovensku a to trvá nejaký čas. Rysujú sa zaujímavé projekty v Strednej Amerike, ale opakujem, ja na žiadne výlety chodiť nebudem. Budem absolvovať bilaterálne návštevy len vtedy, ak to bude mať nejaký zmysel a budem cítiť, že politická podpora takéhoto projektu v danej krajine bude potom aj realizovaná do konkrétnych výsledkov. Chcem zaželať pánovi ministrovi, pretože naozaj našiel zakonzervované ministerstvo, ktoré sa síce hralo na veľkého hráča, len preto, lebo robilo všetko to, čo mu bolo prikázané, ale neprichádzalo s ničím samostatným, suverénnym, originálnym, aby sa pustil do takéto politiky. Pán minister, chápem, že po tom, čo si zistil o tomto ministerstve, cítiš aj obrovskú mieru podfinancovania aktivít ministerstva zahraničné veci a európskych záležitostí, preto vynaložím všetko úsilie, aby som ti v tomto pomohol. Hoci viete, v akom stave je štátny rozpočet. Na takomto hunte sme v živote neboli, čo dorobili s verejnými peniazmi. A musím povedať, že viacerí premiéri iba otvárali oči, keď počuli, aké čísla nám hrozia, pokiaľ ide o deficit v roku 2023 a pokiaľ ide o verejný dlh. Ak to bude slúžiť suverénnej slovenskej zahraničnej politike, ak to bude slúžiť tomu, že toto bude dynamická zahraničná služba, ktorá bude reagovať na vízi sveta, tak budem považovať takúto pomoc, ktorú ti určite prejavím, za pomoc, ktorá mala svoju logiku a zmysel. Želám celému vedeniu ministerstva, aby správne naformulovalo tú časť programu vyhlásenia, za ktorým bude stáť. A budem sa tešiť, ak budeme schopní pozbudzovať Slovákov našimi suverénnymi postojmi. Ja viem, že mnohí z vás, keď ste ma videli v Bruseli, tak ste si hovorili, že no, to sme teda asi sa nevydali správnou cestou. Ja musím povedať, že ľudia na Slovensku aplaudujú. Stretávam sa s neuveriteľne pozitívnymi postojmi za to, že hovoríme vlastné suverénne názory. My ani nevyskakujeme z Európskej únie. Ale súčasne hovoríme Európskej únii, pozor, imidž Európskej únie je katastrofálny. My ale hovoríme našim partnerom v NATO, nech sa páči, pokračujte, a keď sa na Slovensku robí referendum, tak to referendum dopadne tak, že by 70% ľudí povedalo, že je za vystúpenie z NATO. My nebudeme ani organizovať referenda, ani podporovať referenda, lebo chceme byť členským štátom aj Európskej únie, aj NATO. Ale nebudeme sa naozaj klamať, budeme týmto ľuďom hovoriť našu pravdu, naše predstavy a v tom sa cítim silný a cítil by som sa veľmi slabý, keby som bol nútený robiť takú zahraničnú politiku, ako to robili moji predchodcovia. Ďakujem veľmi pekne, pán minister. Ďakujem, vážený pán predseda vlády. Dámy a páni, ja chcem v prvom rade poďakovať pánovi premiérovi za podporu. Pretože bez podpory premiéra nie je možné vykonávať tak zložitý rezort a postavenie, ako je ministerstvo zahraničných vecí. Rovnako ma potešili aj tie slová podpory, čo sa týka finančného poddimenzovania, pretože pre krátkosť len uvediem jeden údaj, ktorý pán premiér naznačil, keď ministerstvo zahraničných vecí prevzalo tú tzv. Agendu ekonomickej diplomácie, tak tu bolo 56 ekonomických diplomatov. Dnes je to zredukované o 70%. Čiže dámy a páni, viete si urobiť obraz, že kde sa nachádzame a čo nás čaká. Tak ako bolo povedané, v súčasnosti pracujeme na program vyhlásení vlády. Prvé drafty už sme zaslali. Samozrejme, nebudeme nič meniť z toho, čo sme hovorili pred voľbami, pretože budeme konzistentne pokračovať v tej našej retorike, ktorú sme mali aj pred voľbami, ku všetkým tým významným témam, ktoré sa týkajú zahraničnej politiky. Na to sa môžete spoľahnúť, ale samozrejme rešpektujeme aj názory našich koaličných partnerov a bude to ešte diskusia. A preto mi dovolte, aby som viac o tomto nehovoril, pretože chceme predstúpiť pred verejnosť až vtedy, keď budeme mať všetko prediskutované. Ale jedno, čo môžem určite potvrdiť. Zvrchovanú zahraničnú politiku, ktorá bude brať
do úvahy predovšetkým národno-štátne záujmy. Nemôže sa stať, aby Slovenská republika súhlasila s takými návrhmi, ktoré sa budú či už preokovávať v Európskej únii, alebo v NATO, alebo v iných organizáciách, ktorých je Slovenská republika členom, aby mali negatívny dopad na obyvateľov Slovenskej republiky. Za 3,5 roka sa Slovenská republika prepadla na predposledné miesto v rámci rebríčka životnej úrovne Európskej únie. A nemôže od nás niekto žiadať, aby sme na úkor občanov Slovenskej republiky, ktorí si už pri transformácii ekonomiky, potom ako sa Slovenská republika etabolovala ako samostatný štát, priťahovali toľko opasky, aby si ich opäť priťahovali aj teraz. Preto doplním pána premiéra aj o dôležitú tému, pretože na stole je 12. balík sankcií proti Ruskej federácii. A náš postoj je úplne jasný. Ak máme podporiť tento 12. balík, tak musia byť seriózne, vážne analýzy, nielen dopadov na Európsku úniu, ale predovšetkým na dopad našej ekonomiky a životnú úroveň občanov Slovenskej republiky. Toto je jedna z kruciálnych vecí, ktorú musíme jednoducho brať do úvahy. Na to sa nemôžu hnevať naši kolegovia. My si budeme plniť všetky záväzky v rámci členstva Európskej únie. My si budeme plniť záväzky v rámci Severoatlantickej aliancie, ale aj v ďalších, OBSE, OECD a tak ďalej, OSN. Ale musíme brať do úvahy národno-štátne záujmy. A toto je aj niečo, čo je, by som povedal, také prierezové a dôležité, čo bude aj v našom programu vyhlásenie vlády. Pevne verím, že takto to tam bude aj po konzultácii s našimi kolegami, ale predbežne sme na tom dohodnutí. Ešte krátko k V4. Mal som už debatu s mojim kolegom z Českej republiky a rovnako s mojim kolegom z Rakúska. Telefonicky sme sa spojili, ďakujem im za gratulácie, ale zároveň sme už rozprávali o mnohých témach a musím počiarknúť, že pre nás je absolútne kľúčové, aby sme opäť oživili V4. Pretože V4 je významný partner pri mnohých témach, ktoré sú v rámci Európskej únie. Reprezentuje to 65 miliónov obyvateľov a preto tie naše postoje sú veľmi dôležité. Áno, potvrdil aj pán minister Českej republiky, že budeme čakať, ako to dopadne v Poľsku s vymenovaním novej vlády, ale V4 je absolútne kľúčová. S rakúskym kolegom sme rozprávali o mnohých témach, pretože Rakúsko je pre Slovensko veľmi významné. Je to druhý najväčší investor na Slovensku, málo kto možno to vie, pretože jeho investície sú vo výškach, tuším, niečo 7 miliard eur a zamestnáva to možno nie veľký počet obyvateľov alebo našich občanov, je to nejakých 440 tisíc, ale sú na dôležitých miestach. Ale čo mňa zaujímalo a zaujalo, že migrácia je veľká téma v Rakúsku. Dámy a páni, u nás bývalá vláda to podceňovala do poslednej chvíle. My sme ich vyzývali k tomu, aby konali. Odorová vláda, ktorá tu bola menovaná pani prezidentkou, tá v podstate sa len prizerala, čo sa bude dieť. A vidíme reakciu Nemecka, vidíme reakciu Poľska a samozrejme aj Rakúska. V Rakúsku je to vážna téma, tak ako aj u nás. A preto chcem podporiť tie naše slova, ktoré sme povedali už pred voľbami. Toto je jedno z kľúčových oblastí, ktoré musíme zlepšiť a ministerstvo vnútra už začína prijímať nejaké opatrenia, ale chcel som podotknúť, že nie je to len problém Slovenskej republiky, ale aj nášho suseda Rakúskej republiky. Čiže, dámy a páni, ja ešte raz chcem poďakovať pánovi premiérovi za slova podpory. Chceme sa pripraviť dôstojne z hľadiska programového vyhlásenia vlády. Chcem vás aj poprosiť, pretože mnohí z vás nás už žiadali rôzne vyjadrenia. Buďte trpezliví, pretože my nechceme robiť tak, ako to robili predchádzajúce vlády, že čiastočné témy sa púšťali von a potom sa hádali pred médiami. My sme od začiatku pristúpili k nášmu vládnutiu tak, že chceme si veci dohodnúť a potom, keď budeme mať veci dohodnuté, tak predstúpime aj pred médiá a samozrejme pred Národnú radu ako prvú, ale aj pred médiá, aby sme odprezentovali to, na čom sme sa dohodli. Takže ďakujem veľmi pekne. Nech sa darí našej Slovenskej republike, našej vlasti v rámci veľkých vízie, ktoré nás čakajú. Ďakujem pekne. Ďakujem.
A ja v tejto chvíli ďakujem, vážení páni, za vaše vyhlásenie, vám, vážení kolegovia, za pozornosť a želám príjemný zvyšok dňa. Ďakujem.